sa po metroch. Čakáme, že dobre. Čo kedy písala? Neviem. Nie, pred 15 minútami. Neviem. Kedy je to? Keď to nájdem? Ako to má. Minút dozadu. Áno? Za 30. Do piči to ešte pol hodinu máme čakať. Neviem, nájdem sa nájsť. Ale. No. Ty kokot. Čo? Marko je vážny kokot. Kvôli čomu? Však čo ešte na mňa išiel tam? No. Počkaj, to prečítam presne. Keď to mám v telefóne, nie som si istý, či som to nevidel na strane. Skúšal. Hlavne on, vieš, práve dneska kľúčové, ja to hovorím, aj s Normou sme sa na tom zhodli, zohnať celé to trestné oznámenie, čo on spísal. Nám dali k dispozícii len malú časť. On podľa mňa už... Čo tam bolo? Však tam bolo? Učiteľi povedali aj na Hegera, aj na týchto. Jasné. Schovali do piče vtedy, vieš. A išli vyšetrovať nás. Kto nám to vydať? K tomu sa dostaneme. Keď chce koľko to pomeru. No. Idem tu kúknúť. Čiže na WhatsApp mi to posielal na signál. Na signál. No, som tu. Čože? Už sú tu? Nie, ja tu mám všetko. Dnešného dňa bol na Ľudovít Mako, blablabla. Na základe toho uvedol okrem skutočností týkajúcich sa sudcov, že má informáciu o možnej manipulácii verejného obstarávania na štátnych hmotných rezervách v súvislosti s výberom spoločnosti, ktorá bude ochraňovať priestory patriace štátnym hmotným rezervám. K uvedenému verejnému obstarávaniu Mako povedal, že má vedomosť o tom, že Miroslav Beder sa dobre poznal s Kajetanom Kičurom, pričom minulý rok bolo vyhlásené výberové konanie na výber bezpečnostnej služby v štátnych hmotných rezervách, do ktorého sa prihlásila Maková spoločnosť Abbas. Keďže vedel, že pred 3 rokmi vyhrala spoločnosť, ktorá ponúkla cenu 7,15, tak jeho firma ponúkla cenu 6,95, čo je cena na hranici, kedy ešte môžeme mať z toho zisk. Následne zistil, že Bonu ponúkol cenu 5,95, čo podľa neho je stratová cena. Uvádza, že Bonu sa musel dozvedieť od niekoho znútra štátnych hmotných rezerv, akú cenu ponúkol Abbas, a preto ponúkli takúto mimoriadne nízku cenu. Na otázky, aký by malo pre Bonu zmysel, aby ponúkli cenu, ktorá je nerentabilná, uvedol, že to bolo iba preto, aby vyhral Bonu s akože najnižšou cenou a že následne po podpise zmluvy by došlo prostredníctvom dodatkových zmluv k podstatnému navýšeniu ceny. Čo s tým spravíš? Na súdoch v obvode Krajského súdu Nitra je možné za úplatky vybavovať rozhodnutie súdov v prospech toho, kto úplatky poskytne. Táto korupčná činnosť má byť páchaná vždy cez sprostredkovateľa, ktorým je advokát Judor Ivan Kochanský, a ktorý má mať kontakty a väzby na viacerých sudcov,
ktorí pôsobia v Nitrianskom kraji. Ľudo Kochanský má byť majiteľom hotela Komfort, nachádzajúceho sa v Nitre, pričom v tesnej blízkosti hotela je aj kancelária Ľudo Kochanského. V uvedenom hoteli je reštaurácia, kde majú pravidelne chodiť tak sudcovia ako aj prokurátori na obedy, pričom práve v týchto priestoroch majú prebiehať stretnutia Kochanského so sudcami, na ktorých sa majú dohadzovať na vybavovanie konkrétnych rozhodnutí. Pamela tam vysedávala celý svoj život. Nevedia však presne, čo sa stretávajú priamo v reštaurácii alebo niekde inde. To je, čo možno napísať. To je o ničom. Ďalej uvedol, že v konkrétnom prípade, kedy mal dôjsť k ovplyvneniu sudcu, zrejme na oplatok, a to v kauze, ktorá sa odohrala pred 10 rokmi, kde išlo o fingovaný prepad pancierového vozidla s peniazmi patriaci firme Abbas, kde bol obvinený konkrétny človek s priezviskom Ondrejka. Tento obvinený bol zadržaný a bol navezaný na do väzby. Zastupoval Kochanský, o väzbe rozhodovala sudkynia Nitra, pochádzajúca zo Šurian, Monika Farkašová, pričom má informáciu, že za ňou do Šurian išiel Kochanský a ten sa s ňou mal dohodu na tom, že nevezme Ondrejku do väzby. Ten je mal Kochanský dať aj úplatok, ale nebol toho svedkom ani o sume. No. Ešte čo je tam? Ešte nejaký advokát Filický. Ešte o nejakom advokátovi Filickom. Koľko to je veľké? Povíme, že Marek čakal. Len musel odísť. Mám poviem. No. Že v robote ho stiahli na úkon. Že to nevedia predvídať. Hej, dobre, že on zrušil to sledba. Koľko je vyjebaný mako. Na všetko si spomenul. Aj. To je skurvysyn, to vidíš. Aha. To je skurvysyn strašný.
Ešte nejde, vič. Tiež pol hodinu. Ha? No čo? Mal. Mal s prezidentkou stretnutie. No. A robili k tomu tlaču. Šaputov. Kvôli tomu. Aby dala milosť všetkým, aby ich pustili. Ešte nemôže dávať milosť, neboli odsúdení. Ha? Ešte neboli odsúdení právoplatne. Ešte nemá kompetenciu. Tak ich rýchlo odsúdia. Zajtra ostrihať. Ty si bol, komu chodíš Oličovi? Kto ťa doma tak dobre ostriha? Vieš, že chodím. Vieš, že mám Mladekov a zubárstvo. No. Tak hneď vedľa je kadernica. A tak on ostriha. To je iná kvalitá. Čiže zajtra v kancelárii ťa ostriha. No, sadnem jemne, one. Ukerága. Máš svatý pokoj. Často nestriaš vždycky v saune, keď idete pátek. Neviem to. Tak Gombo nech ti to tam prebehne. Čo? Tak Gombo nech ti to tam ostriha. Alebo Lubo. A to si môžeš aj rozprchovať. Aha. Máš pokoj. Marek, ozvi sa. Ty kurva vychcená. Predal si nás, zapredal si nás Plačkovej. Ha? No. Je to vyjebanec. Ukázal svoju lojalitu. Áno. Peniazom. A piči, všetky veľké kauzy málo. Všetko. Úplne všetko nie, ale keď je dobrý advokát, vieš, vidíš dneska si vieš porovnať rozdiel medzi Eugen je úplne nič, to je zbytočný človek. Kucek to jak by dal, ten sa vie aspoň tváriť, že vie ojebať toho človeka, ktorý je neznámy. A potom je Márik, vieš. Takže sú tri kategórie. No, kategórie viac. Kategória je E, to je Eugen. Kategória K, to je Kucek. Alebo kokot. Kokot. Dobre, no. Najlepšia vec. V Permone majú takú, ani nie že v tom saunovom svete, vonku to majú. Ako domček, drevený. Normálne vidíš vonku ešte cez špáry, že to není utesnené. Vnútri je obrovský krb kamenný, ale s takými tými gulatinových kameňov robený, ale obrovské, cez po miestnosti tejto. V tom sú najebané takéto pne, to tam horí. A pred ním sú urobené také pníky iba. A na tom to máš akože vonku zo samy, hodiť sa do snehu, alebo do toho jazera, čo tam majú, to má tak 2 stupne, 3 tá voda. A potom ideš do tohto domčeku, na ten pník si sadneš a takéto teplo ťa naspäť
Inhaluješ do seba. Hej, lebo ty vlastne úplne stuhneš to ľadovou vodou, vieš, a toto ti pekne povolí to svalstvo. Inak si to mal povedať. Dojdeš tam, sadneš si na tie pničky, nasaješ do seba teplo, vyjdeš von do snehu, alebo do tej vody sa jedneš a vrátiš sa naspäť. Nie, ideš z fínskej sauny. Ja z kde si ideš do snehu, to ti úplne stiahne svaly, alebo do tej ľadovej vody a potom ideš ku krbu a on ti ten sval pomaly púšťa. Že nejdeš hneď do horúcej, jak ten knajpov kúpel, alebo jak sa to volá. Čo ti to studenú teplu. Ja rozmýšľam, že si dám do domu takú tú dvojmiestnú, vieš, iba takúto malú saunu. Čo ty kokot? Kto tam bude chodiť? Ja budem chodiť, to bude veľa. To ste 5 korún, vieš. A vieš to dať prečke, ti to za bankevi. Sú aj také, vieš, že fínska aj infra, že dva v jednom. Keď si vieš Áno, na co mu Magrežo. A My sme tam chodili, když teď mal bazén. 2 razy sme tam boli a už potom vás nič. A samému do komu? Pustíš si saunu? Áno. pustíš, čo by si sa... Už idú? Áno. Dobre. Koľko ide? 6. Áno. Ten Maroš, ten je už rokov. Kto? Andrej, ten sa pýtal, že má kamaráta polovníka, že ty si nemôžeš streliť tanku, keď si ho aj odkúpi. Jasné. Jasné. Dobre, tak potom, keď ja budem mať nejakú pohodu, tak vám pohodu No. môžem dať, dobre? Dobre. Katka napíše. Dobre? Katka mi píše Mareková, ale to nie je. Sa sa môžem dostať, že to je zdravie spokojné. Vítajte. Marek zastupuje Vlačkovú. Marek sa ospravedlňuje, ale Vážne má sa Vlačkovú? neplánovane išiel na okolo. Vlačkovú má? Neviem, či priamo ju, ale pravdepodobne áno, aj s tým. A čo má tam naozaj rodinu, alebo čo to je? Aha. Hej? Že vraj na kila pervitínu im tam zaistili. Tak mám tak vyzerá s tým všetkým. Škoda, ale nie si odprútil bachmi, to je. Takže... Zacíte biznis? No. Takže bomba. Ja som či tu mal ešte neviem to. Bomba. Ja sa normálne neviem dostať z toho covidu. Stále máte s tým problém, hej? Mám s tým problém, ja som to mal na prelome júla a augusta, ako reálne. Robím si testy, akože testy sú v pohode, ale ako plúca, Plúca. všetko, Počkaj, si mám to je. ja mám jedného kamaráta, No. ktorý ležal, normálne pol roka mu to trvalo, teraz už ide akože Že sa snažím športovať aj popri tom, ale ako je to komplikované. Ja som včera bol večer, dal som si 8 km so závažiami v rukách, tak chodím, že taká rýchla chodza so závažiami. Neskúšali ste si dať kapacitu plus teraz omerať? Neskúšal som až, čo mi to bolo. Aspoň tak, sú to je orientačne. ale toto aj tieto stresy blbé a všetko tak, to je také, no, škoda. tak to je akože ti určite nepomôže k tomu. Poslal tej prezidentky, počúvajte, to je... Kvôli čomu ste mali vlastne? Ona mu zavolala. Ona volala v piatok večer o 6. Aha, že si stretnú. O 6. večer volala mojim ľuďom, sekretariat volal, že teda, že súrne sa stretnúť. Čo to je súrne? Že však aj hneď. No tak ale 6 hodín ja som nebol v Bratislave, že ja budem viac až pondelok k dispozícii, no že aktuálna politická situácia tak. Tak som tam došiel, som tam bol hodinu 15, tak pozerala na mňa, tak pani prezidentka, došiel som, tak čo máte, akože samozrejme vyučujete témy. Jasné. No, ona musí stať nad vecou, ale ona nebude zasahovať a ja mám právo, ale ako prezidentka, veriť aj tomu, že to všetko vyorganizujete, akože ja, akože všetky tieto veci, akože... To je to akože... Však samozrejme, takto nám to nastavili, takto. Jak som povedal, že...
Môžeme sa baviť o všetkých hypotézach, ale sú fakty, ako je zadržanie vyšetrovateľov, čo idú vás po odposluchy. Máte tu prerušenie policajného zásahu. Máte tu uznesenia a rozhodnutia Najvyššieho súdu, Ústavného súdu. Tu je celý rad rozhodnutí, ktoré niečo hovoria. A plus viete, že sú ďalšie veci, ktoré sú v dispozícii, ktoré podľa všetko idú na povrch. A keď nebudete do toho vstupovať, pani prezidentka, tak všetci budú tvrdiť, že ste pri tom a že o tom viete. A vás to prevalcuje. A som aj povedal, skončíte horšie ako Kiska. Ak nebudete mať jedinú, že ste žena. Ak nebudete robiť a pozerať sa na to, ako sa na to pozeráte, vrátane iných vecí, skončíte. Tak my sa o tom veľa rozprávali, ale ona akože ničomu neverí a že ona pokiaľ nebude mať pravoplatné rozhodnutia súdov, tak nebude konať. Že to vám skončí mandát, som povedal, nebude pravoplatné rozhodnutia. Asi tak nejaký. No a potom, že v pokoji a kľúč, že by som bol taký, že aby sme tak žiadal, aby som zastavil Ľuboša Bláhna. Čo jak je to presne, že Ľuboš Bláhna Čo je on dobiť? presne tak, Veď on je normálny človek, Tak ale aj má právo. čísel, čo dáva na Facebook. Áno, presne tak. No a potom som jej povedal, ona stále, že pokoj a kľud a neviem čo všetko, a že bola by rada, keby sme tak prispievali, akože my ku kľudu, tak pani prezidentka, vy ste presne, jak tí španielskí kolonizátori, prišli do Latinskej Ameriky, vyvraždili všetkých indiánov a tým preživším hovorili, že teraz kľud, pokoj a bratská láska, a teraz budeme všetci veľkí kamaráti. Čo si myslíte, že tí ľudia, ktorí sú dnes pozatváraní niekde, sa budú na to všetko pozerať? Môže referendum. Musím vám povedať, pán Vico, ja som veľká priateľka referenda, však som videl, aká ste riadiaľka. Takže ona to tak nechcela, že keby som videl ten podnet, ktorý bol pôvodne napísaný na ústavný súd, že tam sme teda mohli povedať, že ona bola proti referendu, ale že to bolo taký miernejší a tak. Pani prezidentka, pošlite vašich poradcov do Keru, ja vám znovu pošlem otázky na referendum. Referendum a predčasné voľby sú jediná cesta, ako vyfúčať, ako tá verejnosť dostane nejakú úľavu. Neexistuje iná cesta. Ona je nána, ktorú niekto ako šoferuje preukázateľne. Vôbec ja som sa aj tak pýtal, že vy ste neuvažovali, že však máte to komplikované v tej ústave, lebo niektoré veci potrebujete kontrasignáciu predsedu vlády. V prípade zmierňovania trestov tak nepotrebujete kontrasignáciu, tak to urobí, ak som však ste zmiernili tomu výrobcovi tej marihuany z 10 na 8 rokov, že čo neuvažovali, že takto, že keď sa takéto niečo stane, že nie, že toto je cesta. To nikdy nepôjde na len Krista, Boha odnesie. No tak som došiel na smer a rovno som nahral video, ale také som povedal, že ja nebudem interpretovať vyhlásenia pani prezidentky, ja to nemám právo. A toto som jej povedal, to všetko som vás opakoval v tom videu, to je také, že taká málo. To ešte nevidel, to poznám. No teraz som musel to, hneď som išiel odtiaľ, sa to naťahovalo, sme to museli nahrať, a plus strašné zápchy v Bratislave. No jasne, prší, vieš. Dostali ste ten Brusel, že oficiálne podanie, ten podnet. Teraz, to je to dôvodenie? Áno. Aj list oficiálne, no ja som to už dal ako podnet. Ja by som sa chcel spýtať, či to máte aj v anglickom jazyku. Jasné, Keby ste nám to vedeli. Však som v angličtine podával, samozrejme, ja to hneď v angličtine vám dám. Ja som to dal do ruky hneď Miro Lajčák, myslel, že pôjde za Jourovou aj za to Lejnovou, že pôjde. Slúbil mi pomôcť Maroš Šefčovič, lebo to už je oficiálne podnet. Ja som dotedy ako, že tu máte, zaoberajte. Teraz pekne podľa Európskej zmluvy, podľa článku 7 žiadam, aby sa tým Európska komisia zaoberala. Bol som drzý v tom úvodnom liste, som napísal, že keď sa dokážu zaoberať bieloruskou športovkyňou, ktorá sa nepohodne s trénerom a potom požiada o azyl, tak to je pre vás veľká téma. To, že si nevinuje, to vás nezaujíma. Takže... Ja bolo to veľmi dobre napísané. Ja niečo podobné píšem, ako som Mirkovi hovoril aj... Angličtine to je dobré, angličtine sme to dali urobiť, ako je to urobené. Daj mi bol deci jednu, prosím ťa. Rozhádaný som jak... No máme pre teba my nejaké také... No však som zvedavý. Poznatky? Treba, jasné. Jak sa bránia tomu Čigovi a Pišovicám, ďakujem vám. Čo to je? Ani tomu nerozumejú. Ja som sa teraz v piatok pobavil som o Anake na Milani 2, nahľadom do spisu a najprv sa povadili Kovačikovci, Magal s Križanom, s vyšetrovateľkou jednou a potom ja tam so svojimi bývalými. To nechápem to. My sa s vami začali vadiť, že to nie je trestný čin, za čo sú oni vo SBS, Čurila s Jurkom. To oni sú naučení, tak dobre, ja s tom hovorím aj nové. Ale klebety rovnakého charakteru sú automaticky základom pre zatvorenie človeka. Ja som to hovoril aj otcovi, že to na zdravé, že oni to nevnímajú tak, oni sú naučení takto robiť 15 rokov, im to príde úplne prirodzené a oni nechápu, prečo im teraz niekto nazýva, že to je protizákonné. Lebo oni sú v podstate na to naučení.
Viete, to je jedna vec, však na to som neviem povedať. Veľmi vás prosím, aj vás, Pavel, a ďalších, že nepodceňme tú mediálnu stránku tých príkladov. Videli ste, ja som to nechcel, vieš, že stále som tlačil na toho Kovačíka, že poďme niečo robiť. Ja som tam išiel na to pojednávanie, keď sa vyhlasovalo už rozhodnutie, tak samozrejme som zatlieskal, ale povedal som, dúfam, že ste spokojní, že ste tam počuli, ste na seba hrdí. Tam boli dvaja nominári, ktorí v čase, keď povedala, že 14 rokov, zakričali, že konečne vyhrála spravodlivosť. Ak ma počujete, nominári normálne tam robili celú tak som potom ešte išiel a som urobil aj také video, ja som vonku niečo povedal, monster proces a podobné veci. Pardon za výraz, pri všetkej úcte kolegom Vlajcom. To potom urobia tlačovú konferenciu, keď dostal 14 rokov klient. Toto, čo rozprávali na tej tlačovej konferencii, a ešte tým akademickým štýlom, dobre, berieme to ich štýl, ale výsledkom slušnosti obhajcu nemôže byť 14 rokov klientovi, to jednoducho nejde. No čo by sa tak asi stalo tým advokátom, keď sa s ňou hádali s Záleskou tam celý mesiac? No tak by možno dostal 14,5 akýv tam už rozviaľ. Alebo ešte by možno niečo ubrali. Ja som sa s nimi snažil aj hovoriť, veď my sme sa s nimi nejak v takých nepravidelných intervaloch aj s Marekom stretávali. Oni nejak nereflektovali tie naše rady, to nazvem. Stretol som s nimi teraz v piatok som s nimi bol. Snažím sa stále nejakým spôsobom dohodnúť to stretnutie, že by sa spomínali s nich sem prišiel. Oni nechcú rozhodovať samostatne, povedali, že to odkomunikujú s Dušanom, že mi dajú vedieť, takže ja hneď, ak budem mať nejakú spätnú väzbu, tak by som vám to posunul. Toto je vec, kde tlak na tú súdkyňu mohol spôsobiť úplne, a najmä jak tam popisovali tých 70 dôkazov, ktoré neboli vykonané. A všetky, však to sú tam boli také tvrdenia, to bolo na diskvalifikáciu tej súdkyne úplne náhodou. Ale čo mňa ešte viacej zaráža, hlavne niečo iné, lebo ja som sa stretol s tým Oskarom Miláčom. On ma požiadal o stretnutie, tak ma zatiahol do lesov, tak som išiel niekam tam, nejaká dedina, ako je to Rachová Plotoň, nejak sú tam ten okruh, že tam nejaký, mám tam aj nejaké zariadenie. No a on hovorí, že no tak počúvajte ma, pán Miláďo, že vy ste kamarát s tým Dušanom Kovačíkom, ste sa stretávali na týždennej báze. Ako to ste v pohode, akože vy ani na to nič nehovoríte, ja vy vám ako kamarát, významný podnikateľ, tak robím pre kamaráta niečo. Čo má tá súdkyňa Chudera robiť? Ona pod takým tlakom je, že no asi mu dá 12 rokov. Nemá iné riešenie, nemá. Tak presne to není o tlaku médií a statého dôkazu. Nie, to tak je. To ten Dušan musí rátať, že 12 rokov akože bude a... No, to je jedna vec. A druhá vec. Moja priateľka robila ako študentka v tom cigarovom bare v Omni, tam boli študenti, tam bol taký klub a tam bola ako sejrka, študentka. Najnovšie, ako sa každý druhý deň stretáva s Kestorom. Tak ja už to nerobím. Teraz v tomto Teraz sa stretávajú. Teraz sa stretávajú. Chodí pravidelne, že vyženie všetkých čašníkov, ktorí sú tam, a že urazí tam sekretárku z hora, tu čo mal v kancelárii, takže tam zabezpečil občerstvenie a Mako tam chodí. Oni ho kurva obetovali toho. Ja vám garantujem, že Mako vedel na nich TPA. Oni sa rozhodovali medzi Dušanom a Makom. Dušan bol pre nich menej nebezpečný ako Mako. Dušan bol pre nich menej peniazy do budúcna ako Mako. Nie, počkajte, ja si myslím, že Dušan nemusel vedieť o DPHčkách a keď im Mako riešil DPHčky. Mako riešil všetko. No tak asi DPHčky vám neriešil. Mako riešil, nie DPHčky. Však o vyhľadni sa rozprávali všelijaké veci sú. Slovná, naftu. Stále, že to nafta, to celé PHM. No. Tak toto je zaujímavá informácia, že normálne toho Dušana podľa mňa hodili cez palubu. Teraz mi zase vyvolávajú.